Čaute ľudia, ja vás dneska vítam pri novom videu. Dneska to je z hry Minecraft. Som na takom nemenovanom serveri. Taký server v pohode, ideme si niečo zahrať, ešte neviem presne čo. Skywars, Kit PvP, OP Survival. Čo ja viem, ideme tento Kit PvP si ideme zahrať. Kit PvP 1. Stripujeme sa tam, prepáčte, ak budem mať problémy akože s týmto. Nehral som to ešte veľakrát, iba maximálne, že dvakrát som to hral asi. Nie je to server Big Games. Ten som práve nechcel spadnúť, lebo tu je veľa týchto typov. Nevadí, ten skade strieľa. Zabije ma, ja som to povedal, že neviem hrať. Nevadí, ideme respawn. Kebyže som chcel, tak budem niekedy natáčať aj zo serveru bgames.eu. Spadol som, nevadí. Tak ideme ďalej, akože hráme. Pracovať s tým, že čo tu má skákať. Nie to je jedno. Dobre. Chcel som skočiť, ale som zase naspäť na strome. Pokračujeme sem. Mohol by som už to... To má videnie. Viem, že to je o tom, že proste hrať treba, že zabíjať sa. Ale ja to neviem. Ja to neviem hrať. Tu sú blesky, ona si tiež sa bojí. Idem skúsiť. Šťastie. Nevadí. Ideme ďalej. Čo si kúpim? Toto si nemôžem kúpiť. Môžem si vôbec niečo kúpiť. Toto. Nie, tu musím mať 1000 coin. Ja nemám 1002. Ideme hrať. Kit PvP. Tu som si istý, že tu na tomto mieste zomriem hneď. Prepáčte, ak nebudem rozprávať, ja sa veľmi som zomrel, to je jedno, nevadí. Ideme ďalej. Ideme sa skočiť. Zase. Zase som zomrel, ani som si nechcel umier zobrať. Takže si musíme tu zobrať Big Games, lebo na bgames.eu alebo CZ, alebo čo to je. Ste si ani možno museli zobrať. Tak, že ste skočili si takto dole, sa na to automaticky dalo. Dobre, senka som chcel prísť. Tu máš takto zabíja. Tu ma takto zabíja. Kde je? Ja ho nevidím. Tu ma zabíja tu. Ale sa mi to nepodarilo, lebo oni skôr zabijú mňa ako ja ich. Som si úplne istý toho. Aha, jedno HP. Ja viem, nestíham sa oživovať tými polievkami. Aj keď sú na to, aby som sa s nimi oživil. Ale teraz ma akurát niekto naháňa, že wow, tento moje shader, to je fakt pekné. Niekedy úplne nádherné to vyzerá s nimi. Nevadí. Pokračujeme ďalej.
Potrebujem sa niekde dostať. Nechaj ma, prosím. Mám stále naháňa však. Nechaj ma. Už. Ma stále naháňa. Stále ma naháňa. Už nie. Dobre, takže sme mu asi ušli. Ale iba asi. A pomaly môžeme ísť za kde... Ja neviem. Sa budem snažiť trošku lepšie hrať. Sa budem zlepšovať určite. Nie, to je ako opečko, keď on je. Aha, a ja som niekde zipol hru. Tak sa volá ten server. Neviem presne, ale sa dá super skakať. Kebyže tu majú taký parkour a tu majú, ale to ja neviem skakať takto parkour. No vidíte, tu ja hneď spadnem. To je čo je survival. Ideme semka skúsiť tento OP survival. Neviem, jak to vyslovať presne. Toto je čo? OP survival je toto. Toto je OP survival. Prepáčte, ak budete počuť veľmi ťukať klávesnicu, to je moja nová mechanická klávesnica. Prepáčte. Čo si vyberieme? Ale čo tu mám robiť? Na seba. Tak. Nemám ani raketky. Ideme do portálu. Uvidíme, čo tam bude. Ale asi zamýšľam. Nedá sa. Zabíjať sa nedá ľudí. A kde je ten parkour? Aha. Teoreticky si tu môžem postaviť dom. Je to možné? Toto je čo? To je nič. Ideme semka zdá, kde postaviť taký domček. Nedá sa. Ešte. Čo ja viem, musím ísť tak ďalej. Vôbec neviem, kam mám až ísť. Kam to spieha, ma to spawnuje ďalej. Toto je ako taký server, zabudol som, ako sa volá. Ale aj na tom som hral. A toto... To je mŕtvý skeleton. Dobre, to je jedno. To sa nedá zobrať toto? Nedá. A posť. Ani posťou sa mi nedá zobrať druhých. Toto je, vyzerá byť veľmi zlý server. Pozrite sa, tu máte. Prídete len tak na nejaký server. Som sa zasekol skoro. A tuto máte takéto somariny, čo tu
Aj nemá to tu čo ani robiť. Neviem prečo to tu je vôbec. Do toho domu sa ani nedostanem. To si môžem zobrať. Aj keď neviem na čo by mi to bolo. Tu môžem zomeť v láve, kľudne len tak je tu láva v strede ničoho. Tu sa hádam bude dať do portálu. Dá sa. Ale si potrebujem, nedá sa. Prečo sa tu nikdy nedá ísť do portálu? Aha, skoro som spadol do lávy. Som spadol do jamy. Ten takto čažil? Nie, asi. Možno, že hej? Neviem. Ideme ďalej, tu je aha oslík. Si nedá nie osol zabiť? To je čo za somarinu? A sliepka? A keď si tu chcem postaviť a čo? Nedá sa stále. Prečo? Tvarden, čo tu robí? Kam zmizol, však tu bol teraz. Ma zabije. Horšie ako kole. Ja sa bojím, čo mi spraví. On je sprostý. On tu bude stať. Bože môj, to som nemal robiť. Nemal som ísť za ním. Ja chcem dať hestajto. Zastávam naspäť. Nie, to bolo tak. To spravím takto a toho budem vidieť. Či viac budem byť. Bude viac agresívne. Robí čudné zvuky, ne? Celý. Čiže sa dá zabiť vôbec. Dáko sa musí dať zabiť. Takto. Tuko. Treba dať. On nie je vysoký ako človek. Takže v pohode nie. Nezomre vôbec. Idem mu skúsiť ujsť. Ujdem. Pozor na lávu. Prečo tu všade je láva? Nepochopím. A tieto jamy, aha, už som mu ušiel. Ale hoci ako sa priblížim ku nemu. Tu on ma videl. No už deň, poďme. Svetlo. Chcem svetlo. Už chcem svetlo. Tam, kde je. Tam. Dobre, my ideme ďalej. Nepotrebujem ho vidieť, takže mi to je jedno, na tu a je. Ja idem preč. Idem si niekde ďalej od neho postaviť dom dáky. Lebo ak by som bol pri ňom,
tak by ma to naštvalo, lebo by ma stále chcel zabiť. Čo to bolo? Čudný dom. Tu sa mi dá zobrať. Sekeru mám. Tutok. Dá sa mi to zobrať, to sa mi bude hodiť. Dobre, môžeme ísť ďalej. Ja som sa ozaj riadne zľakol, teda, keď ja som Vardena som nikdy nevidel takto v normálnej hre. Toto nie je normálny Minecraft, ale to je jedno. A tak, kde si musím postaviť dom, lebo začína byť noc. Takže, aby ma dačo nezabilo, tak by som si najradšej postavil na nejakej ploche dom. Toto sa mi dá zničiť? Dá, takže sa mi bude dať aj stavať. Tu si postavíme. Toto neviem, čo je, to zničím. Ale iba taký maličký na noc. Nie, že veľmi maličký, ale iba taký, aby nebol obrovský, ale aby nebol ani maličký, veľmi maličký. Raz, dva, tri, štyri, päť. Raz, dva, tri, štyri, päť. Asi sa niekto vyspal. Dvere nemám, takže si ich musím spraviť. Crafting si dám sem. 24 dvere. Mám dvere, dám si ich sem. Čestku si musím dať ešte jednu. Dobre, tak to nie je taká normálna čestka. Tak mám dve nakoniec, som si spravil. Neviem, či ste počuli ten zvuk, ale ja som ho počul a neviem, čo to bolo, že vôbec neviem, čo to bolo. Ale čo, už nevadí. Tak si ideme ďalej stavať náš domček. Zase ten zvuk počujem. Dúfam, že to není Varden. Ďalší, alebo ten istý, že by ma prenasledoval. Neviem síce, aký je on, lebo hovorím, prvýkrát som sa s ním stretol v Minecrafte. Nie prvý, druhýkrát. A tie zvuky stále počujem. Skúsim si takto postaviť dom hociaký, taký skladaný z hociakých blokov. Len tak, aby bol taký. Uvidíme, či sa mi to bude páčiť. Zatiaľ je to v pohode. Strechu neviem, z akých si spravím, asi z týchto. Dobre, spravíme si z týchto strechu. Takto. Máme aj slab taký, ale to nie je z tohto. Takže si spravíme sleby. Dáme takto 24. Ideme von a musíme sa dostať hore na strechu. Dostaneme ako nič. Dobre, takže si to tu postavíme takto, aspoň takú, ako keby
striežku. Toto spravíme z tohto. No a dúfam, že to nebude veľmi vidno. Ale aj tak musím ísť do lesy, do craftingu spraviť ešte. Dajme to môže 6. Neviem, či ich budem potrebovať 6, ale pre istotu, keby aj niečo iné bolo treba. Bude treba... Podľa toho, že tu vidím, nie je to podľa mňa najkrajší dom, tamto je čo. Tam je taký dom, idem sa tam pozrieť. Ale taký normálny, v pohode. Toto dvere si otvoríme. Toto zničím. No neviem, môže byť zatiaľ. Aj keď túto strechu si môžem zničiť v podstate, lebo tam nič není. Dobre, a môže byť. Môže. Idem pozrieť na tento domček. Tuto vyzerá byť, že je riadne pekný. Aha, tam diamond bloky. To môže sa mi hodiť, ale neviem na čo. Koľko shulker boxov. Jediná táto sa mi bude dať otvoriť, to som vedel. A zobrať sa mi nedá. Však. Nie. Nič sa mi tu nedá zobrať. Ani na postel. Ešte musíme ísť zabiť takú ovcu. Aspoň 3 ovce. Čo je to za tu všetko? Auto. Neviem. Idem robiť sumariny, aby sa mi dalo vôbec hrať táto hra. A tu je taký pekný dom v pohode. Zatiaľ vidím, že je pekný. Neviem, aký je naozaj. Ak sa tam vkráča. To je asi určite nie, nevadí. Asi tam ide tajto. Aha. A tam sa potom dosadne von tade. Tuto jaký portál. To čo je hore? To čo robí tútok? To som ani si nevšimol. Look up and boost. Aha. OK. Nevadí. Zomrel som. Má tu zabiť určite. 100%. Tu som ja taký oni sú Marko. Dobre, nevadí, ja sa ponáhľam sa rýchlo, lebo mi sa despawnu veci. Prosím, poď. Tuto si tam máš seba. Poďme. Tento čo robí? Čo to ležíš? Zase som zomrel. Podľa mňa týmto smerom som išiel predtým. Zomrel som druhýkrát, takže podľa mňa tie veci sami už despawnli. Už ich tam podľa mňa nebude mať ani. Ale čo ja viem. Aspoň také jedlo. Earn money. Hell. Neviem čo tam nič mám robiť poriadne.
Čo ti ja viem. Takže pokračujeme, ideme si pre veci. A môj cieľ dneska v dnešnom videu sa dostať hore. Chytiť sa tam a nezomrieť. Lebo pred chvíľou som zomrel. A neviem, čo už rozprávam. Ale tu bude ten Warden zase. Už ma videl, kde je? Ja ho nevidím. Že vôbec nič nevidím. Ale on ma vidí zdakade. Prečo ja jeho nie? Bude tu dnuka. 100%. Kde tu nuda, kde, alebo neviem. Tak kde je. Kde je? Počujem ho chodiť. Ale nič mi nespraví. To sa volá OP Minecraft. OP Survival. Tak. Nie OP Minecraft. Ale ja ho stále počujem tak, kde chodiť, ale neviem kde. Tutok som bol. Dobre, už ma nevidí, ale ja som zvedavý, že kde bol. Som ho vôbec nevidel. Tu sú tieto oči. Alebo čo to je? Dobre, nechcem tam ísť bližšie, lebo zase ma bude vidieť, zase bude mať tmu. Všade, len to, že ktorým smerom som išiel domov. Tady to. Tady to som si išiel postaviť dom. Musím ísť takto. Sem. Asi som ho počul. Ale ma vidí. Nie. Prosím, nechaj ma. Choj tam, kde si bol, choj. Začína byť noc a ja zase nemám posteľ, nemám ani dom zase pri sebe. A on sa ide za mňou. Podľa mňa on pôjde, kým ma nenájde. On sa nezdá, podľa mňa. On bude stále ma hľadať, kým ma nenájde. Dobre, mám jednu vlnu. A teraz dom bol... Môj dom bol ktorým smerom? Ja teraz sa vôbec neviem zorientovať takto aj ani po tme, ani inak sa neviem zorientovať. Aha, vidím ho, dobre. Mám môj domček krásny. Dobrý deň. Tu je môj nádherný domček. Aha, už tam vidím naľavo to, že ten ujko, čo tam postavil, to je akože niečo wow. Nechápem, ako niektorí ľudia môžu stavať také veľké stavby. Mne by sa proste nechcelo tak veľké stavať. Tu je tento shulker boxový dom. A kde je... O môj bože, nie. Nie, nechaj ma. Ty tu ešte zase čo robíš? Ešte ani vidno není? Prosím, help. Bože. Toto je ozaj zlý Minecraft. Toto je o ničom. To je... Prečo neviditeľný? Ja by som ho chcel vidieť. Vlastne oči. Zjem ešte túto rybu. A tie veci nenájdem, lebo ja neviem ani, kde som zomrel. No, dobré ľudia, ja sa týmto videom... Ja sa... Tu, na tomto mieste s vami lúčim. Vidíme sa ďalšieho videa. A ak sa vám video páčilo, určite zanechajte like, odber. Pripojte sa ku našej komunite. A zatiaľ čauko.